Bolo to asi doba úplne neuveriteľná. Ľudia vyšli z tých 10 ročí socializmu zvyknutí, že vlastne všetko riadi a koordinuje štát. A zrazu sa začala rodiť nejaká trhová ekonomika. Poďte s nami! Poďte s nami! Poďte s nami! Žiadame zaručiť slobodu podnikania, rovnakú šancu pre všetkých pri voľbe a naplnení životnej dráhy. Že zgrupovali sa tu také skupiny ľudí, ktorí chceli z rôznych situácií vyťažiť. Nastalo tu taká divoká doba preberania starých stánkov PNS, starých prevádzok potravín, drogérií. Samozrejme, že túto predajňu by som veľmi rád odkúpil. Zatiaľ však nevieme, aké budeme mať podmienky k tomu. Malá privatizácia netrvala dlho. Čestných kupcov odrádzali a začali zisťovať, že vlastne, že tá hrubá sila na ľudí platí, že oni naozaj majú obavy z týchto svalnatých ľudí a zrodili sa nejaké také prvé zárodky výpalného. Tuto v Bratislave bol tým povestný ten Daniš alias Tuti, pokojne zobral čašničke náušnicu z ucha alebo taxikárovi celú jeho dennú tržbu. K tej téme podsvetia organizovaného zločinu som sa dostal v slovenskej televízii. Ja som zachytil ten prelom milénií, kedy doznievala taká tá mafiánska vojna a naozaj tých vražd bolo vtedy veľmi veľa. Vo chvíli, keď sa Roman Deák vracal z fotoateliéru ku svojmu autu Mercedes, jedna strela ho zasiahla do hlavy a usmrtila. Takže už potom časom mi vyčlenili takú menšiu kameru, ktorú som ako redaktor mal. Som dokonca s ňou sám chodieval natáčať. Dnes hľadaný Palo Rýpal bol taký najčastejší môj parťák, ktorý na tieto výjazdy so mnou chodieval, takže sa stalo, že aj on mňa natáčal, ako robím nejaký stand-up ku nejakej reportáži. Ján Petrovič, Slovenská televízia. V mafiánskych skupinách sa stretali rôzne svety. Zo slovenských väzníc začiatkom 90. rokov začalo vychádzať niekoľko tisíc ľudí, ktorí naozaj nemali žiadne spoločenské uplatnenie. Vyvolal som zo športu. Spoznal som tam všetkých, ktorí boli neskôršie členovia podsvetia. Potom ma zabasli. Tak ako takých mladých, jak sme boli my, keď NBS vyviedol. A potom som sa vrátil a živil sa prácou. Čo sa mi podarilo robiť aj na diskotéke, tak som sa tam dostal, pretože zavolali niekde vždycky. Keď potrebovali nejakých, jak sa povie, pajácov, tak tedy prácu vždycky rozdeľoval ten vrchný, nadriadený, jak sa povie. Musíte mať služby, urobíte a potom idete ďalej, vyššie a vyššie. Väčšinou také slova tam nepadali, že to neurobí, lebo každý to urobil, každý to mal zaplatené. Ste zarobili viac, keď ste dáme tomu, že stojíte na bráne. Zločin vždy hľadá v bezpečnostných zložkách štátu spojencov, ktorí by mu pomáhali buď so zakrývaním, alebo s páchaním trestnej činnosti. Pretože mnoho tých prvogeneračných mafiánov často spomínalo, že vlastne majú kontakty v
tajnej službe. V tom čase som bol mladý policajt, hliadkový policajt, ktorý mal za úlohu hliadkovať po uliciach a chrániť verejný poriadok. Organizovaný zločin v prvej polovici 90. rokov vyšetrovalo možno 5 ľudí na každom krajskom riaditeľstve polície. A kým sa rozpozerali, že tu je ten organizovaný zločin už takto rozbehnutý, tak už vlastne boli strašne na chvoste. Ten organizovaný zločin mal veľký náskok. V tom čase, že sa formuje organizovaný zločin, my, čo sme boli hliadkoví policajti, sme len tak tušili, že niečo sa tu organizuje, ale trestný zákon bol roky rokúce ešte ten socialistický. My sme museli postupovať podľa zákona, vyzývať, predvádzať. A naše riešenia zákonným spôsobom boli málo efektívne. Veď tu zúrila taká vojna, neviem, či to dnes vedia ľudia predstaviť, že v podstate každý týždeň sa stala nejaká vražda, výbuchy ako na bežiacom páse. A v princípe sa nejaké zásadné zatýkanie, nejaké likvidácie tých organizovaných skupín nedialo a stále to tak vyzeralo, ako keby ich nechával štát, však nech si to oni medzi sebou vyjasnia, veď keď jeden druhého zlikviduje, tak vlastne ako keby im uľahčil prácu. V rôznych pozíciách, v ktorých som pôsobil v polícii, čiže od toho hliadkového policajta až po policajného prezidenta, som si vždy myslel, že mám málo kompetencií na to, aby som robil to, čo robiť chcem. Neboli tí, čo by si trúfli sa sťažovať, podávať trestné oznámenia alebo opísať tú skutočnosť, lebo sa báli, strašne sa ľudia báli. Už ubližovali vlastne v podstate všetkým. Na tanečnej zábave prišli, položili otvorený kufor na zem a všetci chlapi sa museli zoradiť do radu a všetko cenné, čo mali, peniaze, reťazky, hodinky, všetko museli hodiť do toho kufra a ostali len dievčatá. Priateľov tých dievčat zbili jednoducho a s nimi sa potom zabávali. To boli skoro pretvarky a kamarátstvo. Aké kamarátstvo? Tak museli ste sa spoľahnúť na toho, s ktorým ste boli každý deň. A on sa spoliehal na vás. Pokiaľ to bola skupina, držali všetci spolu. Keď sa zarobili veľké peniaze, tak každý bol nenažovaný a pomaly chceli riešiť aj vlastného. To je aké kamarátstvo. Preniknúť do sveta toho podsvetia nie je jednoduché. V 90. rokoch novinári museli chodiť po teréne. Tento bolo také veľmi nevyspytateľné. Práve Paolo Rýpal nám to už hovoril, že je streda, len aby sa zase niečo nestalo. Nejak si to v nejakom období odsledoval, že sa mu zdalo, že každú stredu sa stal nejaký závažnejší zločin. Musíte mať pri tejto práci sieť informátorov, ktorí vám pomôžu verifikovať informácie, ktoré dostávate. I keď vtedy sme mali informácií veľmi málo, boli rôzne strohé. Fungovala taká smečka kriminovinárov, ktorí si vedeli pomôcť, veď aj Paolo Rýpal, ktorý bol takým priekopníkom tejto krimi žurnalistiky, mal takú vlastnosť, že on keď cítil z niekoho, že sa tej oblasti chce venovať, tak mu veľmi ochotne pomáhal. Že napríklad pri písaní tej knihy o slovenskej mafii mi veľmi pomáhali rozsudky. Keď je už rozsudok právoplatný, tak môžeme to považovať za právny záver, ktorého sa treba držať.
Myslím si, že to viacerí títo mafiáni vedia, že kto o tom robí buď tie články alebo reportáže. Boli aj takí, ktorí boli ochotní aj o tom niečo povedať mimo toho oficiálneho súdneho procesu. Novinári ma začali kontaktovať, keď som sa stal okresným riaditeľom v Dunajskej Strede a znervozňovalo ma to, keď novinári písali o mafiánoch. A tí mafiáni vyzerali pomaly jak národní hrdinovia. Proste je to také romanticko-dobrodružné. Ľudia majú radi takúto literatúru. Treba zabezpečiť situáciu, tak treba informovať ľudí, aby sa nebáli. Treba pôsobiť tak, aby ľudia verili polícii, aby tí zločinci naozaj museli žiť v podsvetí, jak sa to nazýva, že podsvetie, a nemohli preniknúť do tých legálnych štruktúr. Ja som využíval teda novinárskú komunitu, som posílal odkazy tým organizovaným zločincom. Do tejto chvíli ešte nevedia. Iba na základe tejto tlačovky sa možno dochtípia, že kto to mal byť. Teda tí novinári možno koľkokrát netušili, že prečo to zverejňujú, ale to podsvetie sledovalo, čítalo, čo hovorím. A vlastne oni vedeli, že im niečo odkazujem. Proste policajná práca smerujúca k potieraniu organizovaného zločinu, to není trestné stíhanie. A v tomto prípade novinári zohrávajú kľúčovú úlohu. Je niekoľko novinárov, ktorí zažili aj také výhražky zo strany podsvetia. Pálo Rýpal preferoval témy krimi, mal veľmi dobré novinárske pero. V čase, keď Pálo Rýpal zmizol, ja už som s ním nebol v takom bezprostrednom kontakte. Dlhé roky sa to vyšetrovalo ako zmiznutie, ako nezvestnosť. Keď stále mocneli signály, že by to mohlo byť aj niečo násilné, ale v podstate nejaký presvedčivý dôkaz asi dodnes neexistuje, že to tak naozaj bolo. Nech to je akokoľvek, je to veľká škoda. Takže som sa rozhodol odstrihnúť z toho prostredia. Nečakajte na to, že vám niekto kopne do dverí a príde návšteva. Bez klopania, ale s buchotom. Výčitky svedomia. Poďme na ďalšiu otázku. Najviac som sa bál toho, že ma zradia kolegovia. A to sa aj veľakrát stalo. Ak to chcete robiť seriózne a naozaj ísť až na doraz, tak tam potrebujete mať parťákov, ktorí to cítia takisto. A nenaplašia sa, nevzdajú to, kryjú si chrbát, tak povediac. Aj medzi policajtmi sú dvojtvárni, lebo nevidia zmysel toho, že na čo ja tu mám vystavovať svoju kožu, svoju česť, svoje všetko, keď sú ľudia, si to nevážia, viete. Rozhodne mi z tých 90. rokov nechýba nič z toho, čo podsvetie robilo. Nič. Každý novinár je preto novinár, že chce niečo objavovať, chce zisťovať nejaké informácie a bol to neprebadaný svet. Dnes v redakcii vlastne mám také ako keby dva hlavné okruhy činnosti. Jedno je, že stále publikujem články. Buď tie články sám píšem, alebo sa podielam možno na začiatku trochu na ich príprave a neskôr na ich editovaní. Žijem rovno tak ako všetci ostatní ľudia. Do roboty, z roboty, víkend voľno. Takže tak.